Ďalší, dá sa povedať, 6-bodový zápas čakal na mužov FK Dubravka v nedeľu na domácom trávniku. Práve tam hostili naši futbalisti svojho tabuľkového suseda Danubiu Hrubý Šúr. Ak chceli domáci pomýšľať na prvé miesto v tabuľke, museli tento dôležitý zápas bezpodmienečne zvládnuť. Dubravčania hrajúci v netradičnej modročiernej kombinácii boli od začiatku nebezpečnejší. Škoda, že v 5. minúte efektívnu petičku vo hrálika nezužitkoval Gulár na vsietenie prvého gólu. Ešte väčšiu tutovku sa podarilo spáliť Klinkovi. Skvelým reflexom sa prezentoval hostujúci brankár. V 10. minúte narobila dvojica Hrubošúrančanov svojim pressingom problémy domácej obrane, no nič vážne z toho nakoniec nebolo. Dubravčania išli zaslúžene do vedenia v 24. minúte. Všetko to začal vohrálik svojim pasom. Grunwald nešetril krokom a prešprintoval Maršovského, následne ako na podnose prihral Gulárovi, ktorý strelou k pravej žrti otvoril skóre. 1-0. V 27. minúte sa Klinko zatiaľ len zastreloval. Po Grunwaldovej prihrávke mieril len do stredu brány. V 34. minúte však už rozhodne do stredu brány nemieril a urobil dobre. Z uhla peknou obstreľovačkou zvýšil na 2-0 pre Dubravčanov. Škoda, že viac rozumu a menej sily nepoužil v zakončení Grunwald, ktorý sa takisto mohol zapísať do listiny strelcov. Na hostí platila razancia a pressing. To sa potvrdilo hneď pri prvej gólovej akcii druhého polčasu, keď Klinko obral Grela, nezištne našiel Gulára, ktorý opäť s prehľadom svietil svoj druhý gól v zápase. 3-0. Hráči Hrubého Šúra sa ešte ako tak mohli vrátiť do zápasu po hodine hry, no v skrumáži v Dubravskej 16 sa nedokázali presadiť Valúch a po plichtovej prihrávke ani Julius Šimon. Skôr sa tak nemenilo. Na opačnej strane mal pre zmenu vychýlenú mušku po Gulárovej prihrávke striedajúci Bohmer. Hostia predsa len zaznamenali čestný úspech. Exportná strela Novotného doplatila na brvno, no v dorážke bol najrýchlejší Minárik, ktorý znížil na 1-3. Hostia vrili všetko do útoku, no šance mali naopak Dubravčania. Bohmer ani tentokrát sieťku nerozlonil. Keďže sa jednalo o poslednú šancu v zápase, FK Dubravka tak absolútne zaslúžene porazila Danubiu Hrubý Šúr 3-1. Prihliadnúť na priebeh zápasu môžu byť hostia ešte radi za tento výsledok. Tak dnes sa v zápase stretli dva týmy, ktorí boli na delenej prvej priečke s počtom 17 bodov. Tento v podstate kľúčový 6-bodový zápas sme zvládli, či momentálne budeme na prvej priečke, uvidíme, ako hrala Nová Dedinka, ale v podstate momentálne tá sezóna sa vyvíja fajn, až na zaváhne s Igramom. Sme iné body nestratili, čiže čo sa týka výsledkov, je to super, čo sa týka hry, ste videli, uvidíte v zázname, že tá hra podľa mňa vysoko prekračuje kritéria 5. ligy, lebo naozaj mám technický tým. Máme družstvo, čo hrá kombinačne, možno jedine družstvo, ktoré v líge hráme kombinačne. A dneska sme išli troška z neho taktikou na supera a táto taktika nám vyšla. V podstate po tejto taktike sme dali dva góly, o nej nebudem hovoriť. A v podstate super tam mal jednu, dve rotácie, o ktorých sme presne vedeli. Vedeli sme jednu, dvoch hráčov, ktorí sú tam nebezpeční u supera. Tých sme ustražili, tých sme zdvojili a super, až nemá čo hroziť ďalšieho. Možno streliť z väčších vzdialeností, ale tam máme výborného brankára aj výborného bránka na lavičke. A hovorím, dneska naozaj tímový výkon. Každý splnil 100% svoje úlohy, čo mal a vďaka tomu sa dneska vyhralo.